Aká si prekrásna a vznešená, Pani moja, Svätá Mária, milosti plná. Ak by vôbec niekto dokázal spočítať hviezdy na nebi, vedel by vysvetliť aj tvoje cnosti. No tak, ako ďaleko sú hviezdy od zeme, tak je tvoj život vzdialený od života ľudí a tvoja veľkolepá sláva žiari viac, než zástupy anielov. Kiež by ťa zastihla moja úbohá modlitba, vznešená Pani. Kiež by si vypočula môj plač a bola by si ochotná prosiť za mňa u svojho syna, pretože nik okrem teba uňho nenájde rozsudok. Najmilosrdnejšia Panna, pre obrovskú lásku, ktorú k tebe cítim, pre hlbokú dôveru, ktorú do teba vkladám, som ti rozpovedal o svojom trápení a budem tak robiť naďalej, pretože cítim, že ty si nesmierne mocná a spomienka na tvoje meno vždy posilní moju dušu. Aké sladké je meno Mária. Je to meno, ktoré znamená spásu a milosrdenstvo. Mali by sme naň vždy pamätať, myslieť naň, vyslovovať ho a uctievať ho. Je to meno nebeské a naozaj anielské, o ktorom zbožne rozprával evanjelista. Lukášovo evanjelium 1.27 a meno Panny bolo Mária. Ó Mária, najsvätejšia a hodná všetkej chvály. Ty si brána do neba. Ty si Boží chrám. Ty si príbytok Ducha Svätého. Amen.